Sme tu. To dobre vypadá. To budú jaké videá. Jo. Drahá, že? Ježiš, nie ti páni. Nepadne. Napísať teraz toho pre trenívky. To máš pre trenívku? To mám, že tajný top secret trening, aby si mohol dedesovať 300 kg 10 krát? To mám, že príchuť kofola. Príchuť kofola? No, to sa to dám kofolu. Krát? Kofola s cukrom? Tuším, hej. Ja dnes skúsim 120 kg na bench press. 120 to je veľký kg. tak 8 rekord. Je silný, hoďte mu like za to. Chceš aj toto alebo ne? Koľko to má kofeínu na jednu skupu? 300. Koľko si dal skup? 3,5. Koľko, že to je gram kofeínu, to je bežné. Tak chceš alebo ne? Bežné. A ja si nebudem dávať už 5. Chceš alebo ne? Nie som napnutý. Nie. A dáme si benče. Oh yeah. Zahrajeme sa. No áno. Ako sa zahrajeme? Dáme si rozcvičku, dáme si 60, 100. Nejaké back rolls? 60 na bench, 100 na bench. 120 pôjde Molly a ja pôjdem 160, 200. Oh wow, to sú nejaké veľké čísla. To je ešte nič, to ešte len začíname. 250 tento mesiac, cítim to v levovi. Ikonický lev. Váha bodyweight 113, naturalita. Jo, daj mi nejaký pozemok. Dvakrát 220, bol tam pokus od tretieho páčko. Si myslím, že je docela slušné na to, že nemám ani plán, ani nič. Trénera som nikdy nemal. A to prvé opáčko vypadalo, že ho ani nedám, ale ako keby som... Ale išlo veľmi ľahko. Ale ako keby som mu dobre chytil pod krydlo v tej sekunde. Dobre si ho odrazil. Ako sa mi zastavila, tak pod krydlom, keby som mu tak chytil aj... Neviem to vysvetliť proste. A tá druhá úplne mi sadla. Ja som myslel, že dáš aj tretie opakovanie toho druhého opakovania. Chvíľku som myslel aj ja. A ten lokál tam nebol. Ja si myslím, že 230 klope. Dosť klope. I wonder where
are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious, baby. Poď, je tam 500 kg PR-ko. Pocity? Pocity? Čo? Pocity? Natoč mňa, aký som veľký, čiže som napumpovaný moc. 5x5 hotovo. Let's go. Počkaj. 5x5 ich hotových. PR. Aj spolu s 120 kg. Dnes veľmi úspešný push day. Nebudem klamať. A hej, poďme spraviť nejaké zábavné doplnkové cviky. You should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Baby, you should take it slow. Dobre, takže povedz nám niečo k tejto sérii, že hovoril som akurát divákom, že teraz machuješ, benchuješ o 100 kg menej a teraz machuješ s 37,5 alebo čo to je? 37,5, to už je o 17,5 kg viac ako Andrej tu, ktorý benchol 220 kg, takže neviem prečo, ale som silnejší na tomto pohybe ako on, takže... Dobre. Čo budeš teraz robiť? Ty budeš nás začať, jo? Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám hodiť palec a kľudne napíšte do komentu, čo chcete na budúce vidieť. A tak, takže videli ste nejaké PR-ka, 220 bench, Voľný si dal 120 na bench, 5x500, ja som si dal 100, 50 krát. 111,5 kg. Pohode. Not bad. Takto zozadu vyzeráš celkom veľký. Ako sa cítiš pred benchnutím tejto enormnej váhy? Spať sa mi chce. Hair's looking snapped up. Oh no. But